Čaute a vítam vás pri ďalšom videu z obce Podhradie. Minule som vám ukázal bývalé rekreačné zariadenie, no a dneska sa presuniem na trochu iný typ opustených miest. Prevediem vás jaskyňou. Jaskyňa Opálená skala sa nachádza približne 500 metrov od bývalého rekreačného zariadenia, kúsok v lese. Tí, čo ma sledujete, už od začiatku ste určite postrehli to, že som tu už približne pred 2 rokmi bol. No a dneska sa skúsime dostať čo najhlbšie, ako sa nám podarí. Normálni ľudia chodia v tejto jaskyni len prvých 50 metrov, no ale my sa pozrieme aj hlbšie, ďalej. V jaskyni pravidelne zimuje až 6 druhov netopierov. Hneď predo mnou je nejaká menšia jaskynka. No a teraz sa pozrite na hlavný vstupný portál. V jaskyni bola aj bohatá kvaplová výzdoba, ale turisti ju poničili. Vchádzame dnu do celkom strmej jaskyne, avšak bude to aj horšie. Z nejakého dôvodu sú tu nahádzané 2 súdy, avšak nie sú jediné, ktoré tu nájdeme. V malej puklinke v strope som okrem veľa komárov nenašiel nič iné. Aby z tohto vznikol kvapel, to ešte nejaký ten rok potrvá. Prešiel som prvých 50 metrov, tu sa turisti otáčajú, avšak ja sa poviem pozrieť na spodok. Najprv skúsim terén, či nie je tento svah nejaký moc šmyklavý, blatový alebo nejako nebezpečný. Jaskyňa je známa svojimi pevnými stenami, takže o zosun sa nemusím bať. Samozrejme v jaskyni som nebol sám. Test sa vydaril. Vyzerá to tak, že jaskyňa pokračuje ešte niekam hlbšie, preto sa radšej vrátim na povrch a vymením si baterky, pretože moja baterka už začala trošku blikať. No keď už som na povrchu, skúsim sa dostať aj tam dole. Avšak trošku som sa zlakol, keď som vstúpil nohou do lístia a prepadla sa mi niekam pol metra pod lístie. Potom som si uvedomil, že tu listy hromadia sa asi už niekoľko rokov, čiže nie je to zrovna najlepší nápad. Dobre, vraciam sa späť do jaskyne s čerstvo nabitou baterkou. Ďalšie stopy po ľudskej činnosti.
Dobre, už zlezám dolu. Strop je približne meter alebo meter a pol nad zemou. Som takmer na spodku. Zišiel som úplne na spodok, trochu ma zarazilo to, čo som uvidel. Jaskyňa sa úplne zúžila a na konci už je len nejaká diera do zeme. Ale už naozaj úzka, kde by som sa nezmestil. Škoda, takže vraciam sa späť. No a tu som sa trošku zlakol, keď sa mi stala jedna vec. No uvidíte. Z ničoho nič sa mi počmykla noha a sklzol som sa približne 2 metre naspäť. Našťastie sa mi nič nestalo. Ale ani sa nečudujem, keďže čelovku som zabudol doma, takže baterku som musel mať v ruke, takisto ako aj kameru, takže som sa spoliehal len na nohy. No a ešte na pätky rúk. Dobre, už vidím denné svetlo, už som skoro vonku. Podzemné priestory mám naozaj rád, len škoda, že ich v okolí môjho domova nie je až tak veľa. Za jaskyňou sme cestovali približne hodinu. Aj na to, že jaskyňa bola celkom suchá, som sa trošku aj zablatil. No dobre, to je bolo dnes všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a uvidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste. A nezabudnite dať like a odber. Čaute.